Ľudské práva v Európskej únii majú veľmi zvláštne postavenie. Nie náhodou vidieť ešte aj dneska, že Európska únia začala niekde od základných hospodárskych problémov a postupne rozširuje svoje právomoci a záujem a postupne sa rozvíja na spoločenskú a politickú asociáciu krajín. Zrejme tomuto je možné pripísať aj to, že Európska únia, jej inštitúcie sa zaoberajú ľudskými právami všade vo svete, od Somálska počnúť cez Kongo až po Šri Lanku, ale málo sa zaoberá Európska únia a Európsky parlament ľudskými právami v rámci Európskej únie. Fakt je ten, že jedna z prvých lekcií, čo sa človek musí naučiť, keď prekročí prach ktorejkoľvek európskej inštitúcie, že ani listok sa nepohne, pokiaľ nemá právny základ, a v tomto prípade je tomu tak. Kým Lisabonská zmluva nebude ratifikovaná všetkými 27 štátmi, neexistuje právny základ preto, aby Európska únia prijala akúkoľvek normu v oblasti ľudských práv. Tým, že Charta základných práv sa stane súčasťou Lisabonskej zmluvy, respektíve odvolávka ju povýši do takej úrovne, ako keby bola súčasťou Lisabonskej zmluvy a tým pádom je právne vynútiteľná, sa situácia zrejme zmení. Dnes je možné iba hovoriť o tom, že zrejme medzi zriedkavými prípadmi je správa, ktorá bola v Európskom parlamente rokovaná, správa Catániu o stave ľudských práv od roku 2004 až 2008 v štátoch Európskej únie. Táto správa je veľmi rôznorodá, je rozsiahla, veľmi rôznorodá a ukazuje sa, že dotýka sa aj veľmi senzitívnych otázok. Ale musím povedať, že predsa len je krokom dopredu, pretože mapuje všetky problémy, ktoré v oblasti ľudských práv je možné stretnúť v rôznych členských krajinách, ktoré sťažujú život jednotlivých občanov v rôznych krajinách. Či už máme na mysli situáciu v oblasti práv detí, dodržiavania práv detí, napríklad pri prípadoch, keď deti cestujú same cez hranice a sú vystavené rôznym rizikám. A až po diskrimináciu podľa veku, až po chýbajúce zariadenia pre starostlivosť o starších občanov, táto správa naozaj mapuje najrôznejšie oblasti ľudských práv v Európskej únii. Vrátane menšinových práv. Aj v tejto oblasti formuluje určité odporúčania do budúcnosti. I keď vieme, že odporúčania pre prístupové krajiny existujú, pre členské krajiny zatiaľ neexistujú a vytvára sa tým určitý dvojitý štandard. Ja som veľmi rada, že táto správa podporuje používanie menšinových jazykov a považuje výučbu v menšinových jazykoch za základné právo. Som rada aj tomu, že uvádza, že skutočným riešením pre menšinové záležitosti je tzv. Menšinová samospráva, ktorá umožňuje znížiť zbytočné konfliktné situácie, zbytočné tenzie, zbytočné napätia medzi väčšinou a menšinou, pretože v niektorých záležitostiach je prirodzené, aby menšiny rozhodovali sami o vlastných záležitostiach. Táto správa sa dotýka aj sociálnych práv, pravdepodobne prvýkrát v histórii Európskej únie. Dotýka sa aj niektorých viac senzitívnych otázok, ktoré sú rôzne riešené a rôzne sú ponímané na základe rôznych tradícií v jednotlivých členských krajinách. Ale v každom prípade si myslím, že ide o krok dopredu, pretože o týchto záležitostiach si myslím, že je ďaleko prospešnejšie hovoriť a hľadať riešenia, ako ich zamlčať.